Takže dobrý, vítám vás u dalšího videa z Robloxu. Dneska hráme Brookhaven, jsem tu so šíleným, takým dobrým, s takým dobrým, nevím čo. Poďme do videa. Dobrý deň, dámy a pánovi, dneska ideme do vody. Ideme sa kúpať na spawn. Opa, idem do... To pi. Kurňa. Auto. Ne, ale skús ako človek výjsť na túto hojdačku. On ťa to potom dá. Svaťák jeden. No, Maťo mi bolo. Maťovi nezdvíhaj, Maťo je blbec. Ideme na Šmiklavku. Kámo, to Šmiklavka je dobrá. Na sadni. Hej, počkaj! Menom zákona stoj. Zmestíme sa tam. Aj tu sa zmestíme. Ušetríme také kroky. Šetríme kroky, jasno. Dobre. Dobre, tak ako sa teraz dostať? Von? Nešetríme kroky. Nešetrím. Ja tak odstúpam. Ty dobre cúvaš? Hej, počkaj! Počkaj! Ty čo na ňu trúpiš? Dáme potom závod? A ukážeš mi, jak to, že si bol také rýchly? Počkaj. Aha, dáš túto hlavu. Toto? Hej, ale že ako to, že si bol taký rýchly? No, to som celé nastavil na go-kart. Počkaj, čo mám dať? Tú hlavu? Toto? A toto. Že? Maťo sa ma pýta, že a idete Blox Fruits? Maxo. Maxo. Čo? Mne... Pozri sa, jak to mám nastavené. Toto mám na 1.5 a toto mám na 55. Ja to mám tak. A pozeraj. Pozri. Juraj, pozeraj. Počkaj. Drifty môžeš robiť. Takže? Juraj. Lebo som bol na PSku. Na PSku. Preto si bol taký rýchly? Na PSku mám strašne dobrú grafiku. Teraz mám takú dobrú grafiku. Taký týpek, že what? Ja ho naháňam. To fakt? Taký žltý týpek. No nie, že žltý týpek, ale žlté auto má. Ideme na dráhu. Pripraviť sa, nezabiť sa. Počkaj, inak. Pripraviť sa, zabiť sa, štart. Pripraviť Sa, zabiť sa, štart. A jak to, že si taký rýchly? To fakt.
Debil. Ale ja ho už ako frienda nemám. Ja ešte mám potom. Ja si nejdem nikoho. No, tak si ho daj preč, nie? Či nechceš? Ty asi nie. No, nikoho si nechce už vyvázať. Prečo? No, on chce mať 200 frendov. Aha. Najviac. Kámo, ja som mega pomalý. Mne to je také pomalé. Som tam. Ale som išiel inou dráhou. Lebo ja si neviem zapamätať tu. Ja idem ňou. Ty máš rýchlejšie ako ja. Pozri, ako mám ja. Dosť pomalé. Nie, počkaj. Ty už tam si, že? Do vodičky sa okúpať a... Ideme vykrásť banku? Čo? Ideme vykrásť banku? Choď ku banke. Kde je banka? Som pri nej. Počkaj, ja si robím nejaké na autíčko. Ja ju vykradnem. Ok. Ty zoberieš prašule, ja ju vybuchnem. Dobre. Idem ku tebe. Kde si? Počkaj, ja nám dám také vykradacie auto. Ja už mám také, dobre. Tajné. Máš? Hej, mám také dobré. Ukáž. Kde je nemocnica? Á, tu je Maťo. Kde je banka? Tu. Town Hall, že? Nie, Brookhaven Bank. Mhm. Kde si? Počkaj. Ja neviem, kde je banka. Ukáž, kde si? Tu je, nie? Toto. Áno, tam je tady banka. Brookhaven Bank. Som tam. A kde je tento modrý? To je Maťo. Aha, blbec Maťo. Poď. Tu. Môžeš. Mám. Poď. Poďme sa tu ukryť. Nie? Ja ti ukážem také tajné miesto tu. Choď ventkou. Ventkou? Som vo ventke. Tu dole. No. Treba pod zamku. To čo je tam vpredu? A pozeraj. To sú bedroomy? To čo tu je? Tu sme už raz boli. Toto je trezor? A kde si našiel tú odbuchovačku? Tu, a choď vonka. Čo? Choď vonka už. Aha. Počkaj. Čo je tam hore? My sme išli týmto vchodom. Že? Poď za mňou. Idem. A chceš uvidieť backrooms? Hej. Tak dáme traktor. Počkaj.
traktor je rýchly. Hej. Ja chcem vidieť backroomy. Tu sú backroomy. Toto už sú backroomy. Je tu nejaká tajná miestnosť? Za mňou. Je to tajná miestnosť, ale pozeraj. Kde tu sa dá ísť. sa schováme sem. Možno. Inak tu u vás boli blesky. Hej. Že proste som mala biele okno. Na 100. Sa nie tak 5 krát. Ok, to, no tak ideme zavolať Kubovi. Tu mu zavolá. Dobre. Voláš? Hej. Idem na chvíľku dole. Dnes hore som povedala. A jak tam? Čo? Že a jak tam? Kubo ešte nezdvíha. No, Kubo nikdy nezdvíha. Hej. Migaj hrať, lebo ťa zabijem. Kde si? Ale teleportni sa na 12. 12? Aha. Ja sa ešte pripojím na Robloxe. Teda na Brookhaven. Aký chceš dom? Počkaj, ideme hrať svojky? V dome? Prečo? Na vykrádanie. Dobre? Budeme chodiť domov, sa skrývať ten taký malá chatka. Daj mi tento. A ten je zapriemený. Aby
jsem si dal tu malou chatku. To je dost mega malé. No nevadí, tam se můžeme skrýt. Tam se asi také tajné město. Vieš o nich? Asi áno. Ok, tak môžeme ísť do nej. Dobre, dal som ju. Na koľka tu na 15? 12. Aha, ok. Ja sa mi tak hrká obrazovka. Aj mne? Teraz. To je dobré. Pozeraj, kliknem. Čo? Rýchlo sa to otvorí. No, otvor mi. A daj mi remote. Zatvor. A daj mi remote. Hej. Počkaj, daj nejaké auto. Počkaj, Pre nás dvoch. dať. Tako seka. Počkaj, stoj. Nedá mi auto? Stoj. Aha. Dobre, máš. Wait, máš. Dobrá, A super. pozeraj, je to taká malá chatka. Chcę pozrieť dovnútra. Som. Je to taká malá chatka, ale dobre sa tu skrýva. A mám tu dobrý trezor. Môžeme sa napríklad tu. Tak dobrý som dal dom. No, dobrý. Ideme hľadať tajné skríše. Mám ešte kartu od banky. Mám ti dať? Nemusíš. Dal som ti. Nechcem. Ja viem. Keby sme sa tako dostali na strechu. Môžeme ísť do chladničky. Alebo takto. Chcem? Hore? No. Čo? Tak to sa dá ako schovať, ale menšie. Ja sa dám na strašne malého. A ja sa dám na menšieho. A pozeraj. Ak mi to ešte pôjde. Nie, nejde. A pozri, a tu si môžeme takto počkaj. Nie tak, takto, pozeraj. Vidíš ma? Aha, a to sa robí jak? Vieš, takého... Aha, emoty, že? Ale dobre, ani nevidno. Jak sa dávajú emoty? Daj. Bing, bing, bing. Vidíš tohto týpečka, čo sedí? Klikneš na neho. A ktorý je ten dôležitý? Lay down. Lay down? Áno. Dobre. Keď sa ku nám niekto vľúpa, ako zľudeli, tak my tu budeme strážiť trezor. Máš pištoľ, Emi. Máš pištoľ? Tak vypnú tu. Alebo vieš čo? Dáme tu také zábradlie. Ako keby to vyzeralo. Počkaj. Si. Ja ležím v záchode, ale poď sa pozrieť do záchodu. Počkaj. Si dal props. Ale ísť tu záchodu je dobré ísť. Pozri. To je dobré. A tu sa môžeme schovať. Sit. Daj si leženie a daj sa takto. Pozdĺž toho. Viete, ako to bude. Že? To nás nikto nenájde. No nájde teba. Mňa nie. Počkaj, si dám preč to. Kde sa to robí? Daj. Počkaj. Aha, hej. Počkaj, ja si idem vylepšiť avatar. Kámo, to nás nikto nenájde. A ja si vylepším avatar.
Ja si dám na seba taký armor. Armor na čo? Neviem. Počkaj, hej, daj mi si na seba armor. Aby to vyzeralo, že sme silní. Dať vám tam, deti. Tu je odloží. Děkujeme. Děkujeme. Popcorn je dobrý, že? No. Dal som si na seba armor. Ja si to nechám. No, to som nechcel. Dobre, ja mám na sebe armor. Ja mám tank rúžový. Počkaj, dačo skúsim. Ja som dal, že Onion Armor. Kde? Do čoho? Normálne som si vyhľadil Onion Armor. Do čoho? Tu. Dobre. Bing, bing, bing. Tu, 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 tu. A potom, keď takto príde, no tak my pôjdeme ku ním. Že? Ťažko sa hľadá. Myslím, že mám proste niečo zlaté. Ja si nejdem dávať helmu. Kamu ja vyzerám kúlovo. Z Call of Duty. Ja som našiel čep z Call of Duty. Ukáž. Hej. Ja si dám túto vec. Max sa pozrie na mňa. Kúlo. Dobre. V pohode. By som si dal ešte nejaké... Pozri na to. Kámo. Gni mi mu tú ostreľovačku. Počkaj, potom si armor. Ja si nechápeš, že? Počkej, ja si dám ešte armor na... Ja si nebudem dávať na hlavu. Jak sa povie po anglicky nohy? Legs. Ledison, nie? Či? Legs. Nie, ty proste dal sukňu, nie? Čak tam mi napíšem svoje meno, čak tam horálky napíšem. Už je deň. Keď si dáš
nejmen si, že Vojta Pozri sa na kamery. taký chlapčenský skin. Ja vyzerám kúlovo. No nie je také. Našiel som najlepšie miesto na skrytie. Kde? Poď vonku. O, Poď za mnou. cenka. No nie tu, ale poď. Tu. Tu. Ja som tu ani nikdy. Hore. Nie tam. A pozeraj, čo tu urobím. Tu máš gif? Na čo to? Je ďalší šop? Dáme tam také veci, aby to vyzeralo. Počkaj. Vidíš? Dobre to vyzerá teraz. Je tu tam mega veľa stromov. Hej, takto. Počkaj. Tu dozadu dajme mega veľa kríkov. Ty to máš teraz jaké? Tu dozadu. Poď. Počkaj. A keď si mám dať to svoje, čo si dávam stále. Dobre. Ja som bol dobrý To nápad. nie je bezpečné, či? Rozmýšľam, že či si tento dáš len... Mám nápad. Ja mám makro. Dobre, ako sa dostanem na ostrov? Lomeno ísť? Ale dobrý nápad som mal teraz, však. Hej. Tu môžeme hore kempiť a pozerať. A zase. Ja pozerám. Maxík, poď tu. Kde? Lomeno teraz? Veď tu. Skryjme toto. Tu bránu. Lomeno S. Aby teda o to nechodili. Nejakú takto skryjme. Dobre? Bereš? Počkaj. Ale idem si asi počkať, kým mi vyrastie tráva. Ty to zakrývaš? Hej. Ja som všetko dal Už sa mi nedá. Vieš čo? Už sa mi nedá zakrývať. Počkaj, zakryj ešte toto tu, aby nás nebolo vidieť. Že oni si budú myslieť, že teraz sa nebude dať ísť. To ešte otázka, že nepoužiť Blu-ray. Vieš čo? Aby. Je tu aj jeden taký drift. Pozeraj. Počkaj, mi sa to len náhodne dá. Shop? To mi dáva. Mne sa už nedá dať ani prd. O Maxík, ešte potrebujeme tú raču dať. Ale vieš, že oni sa to môžu prepakovať. Že čo? Vieš, že oni sa to môžu prepakovať, ale asi to nebudú vedieť. A môžeme sa ísť aj tu dozadu schovať. Do práčky. Kde si? Počkaj. Ja chcem motorku. Počkaj.
Počkaj, nie. Píp. Obsidian doma? Vieš čo? Ja mám obsidian doma. Obsidian? Reálny? Asi hej. Miško má doma reálny pyrit. Vieš čo je pyrit? Asi aj ja mám pyrit reálny doma. Poza mňou. Tu bude moja motorka, hej? Idem za tebou. Pozeraj, môžeme sa do práčky schovať. Obkaj sa tam. Počkaj. Lebo ak chceš tak to môžeš ísť. Ja som mega vysoký, že? Chceš ísť tu? Radšej, kde som ja? A to sa nedá otvárať, že? Co, chod tam a ja pôjdem sem. Ja budem v tejto. Ale ja vynikám, mne sa nedá dať už menšieho. Mne sa už nedá dať menšieho. Tak môžeme ísť na strechu. Počkaj. Ja si musím na chvíľu strechu. Pozri, aký som ja gigant. Kde si? To je aký veľký. Že? Budeme veľké cibule? S armorom? Áno, budeme veľké. Ideme radšej vykradnúť? Maxo. Ja som hore na streche. Ideme radšej vykradnúť? Inak ja som hore na streche. Ja viem, jak sa tam dostať. Tak asi neviem. Dobre, Počkaj, aha, viem. pozriem sa. Tu, Vidím dve domy. tu. Som tu. Čus. Kde ideme? Tu je rebrík. Ale Maxo, Dobre, poďme si. čo? poď. Ideme vykradnúť domy. Nie? Vedľa nás. Nasadni si ku mne. Nie, vedľa nás je dom. Nasadni si ku mne. Nechám otvorené, ale zamknem byt. To je pre teraz všetko a vidíme sa u ďalšieho videa.